Jak zotlie pošva iz krivého mešať, tak schladne hruď, kde duša má svoj stan, keď srdce naposledy udrie pečať, aj láska splatí túto daň. Priatelia, predstavujeme vám naše CD, prvé, ktoré sme nahrali, a je to prehľad našej tvorby od roku 1967 do roku 1998. Vlastne tento recitál mal odohrať už dávno, aj to CDčko možno malo vzniknúť už dávno, ale dobiehame čas a možno ho ešte dobehneme. Takže vypočujte si CDčko, skúste si ho predstaviť v tých časových reláciách a či vám to prehovorí k duši aj dnes. Takže pripájam sa k Petrovi. Ďakujeme dopredu všetkým priaznímcom. Máme už prvé kladné odozvy a najviac ma zaujalo to, že jediná chyba nášho prvého CDčka je, že je krátke. Máme v pláne samozrejme vydať blok renesančný, a aj gotický. Ale to je hudba budúcnosti. Ďakujem vám za priazenie.